Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Obrovský smútok. Herecké nebo privítalo ďalšiu veľkú hviezdu České herecké nebo privítalo aj ďalšiu veľkú hviezdu. Herec Karel Hemánek zomrel na väčnosť. Slávny divadelný režisér a herec, ktorý je v očiach svojich fanúšikov navždy očarujúcim fešákom Hubertom, mal 76 rokov, píše portál Blesk. Podľa portálu idnes.cz herec spáchal samovraždu. Pekný Hubert, rozprávkový Lucifer alebo otec Popper z filmu Smrť krásneho jelenia. Toto sú najznámejšie filmové úlohy herca Karela Hemáneka, ktorý dokonca aj v starobe bol mimoriadne pekný herec s charizmatickým hlasom. Bohužiaľ do svojej filmografie nepridá žiadne ďalšie úlohy. Vo veku 76 rokov zomrel známy umelec a zakladateľ a bývalý riaditeľ divadla bez zábradlia. Informáciu potvrdila na Facebooku stránke Hercová rodina. Včera popoludní nás tragicky opustil náš milovaný manžel, otec a starý otec Karel Hemánek. Bolesť, ktorá nás zasiahla, je nezmerateľná. Ďakujeme za všetku sústrasť. Harmanček. Jeho smrť je veľkým šokom pre všetkých milovníkov českej kinematografie. Je však pravda, že v posledných rokoch ho trápili rôzne zdravotné problémy. Napríklad v roku 2010 podstúpil operáciu bedrového kolbu, po ktorej bol nútený dlho chodiť s palicou. Aj viac ako rok po zákroku mal naďalej silné bolesti. V roku 2017 podstúpil ďalší chirurgický zákrok, po ktorom si musel pomôcť chodiť dvoma barlami. V Mári 2024 ho trápil zápal trojklanného nervu v tvári, ktorý môže spôsobiť ochrnutie polovice tváre. Karel Hemánek sa narodil 17. októbra 1947 v Prahe. Študoval na stavebnej technickej škole a uvažoval o architektúre. Potom sa začal zaujímať o filmovú réžiu, ale keďže bolo ťažké dostať sa na famu, vyskúšal školu pre hercov. Nakoniec bol prijatý na Janáčkovú hudobnú akadémiu v Brne. Jeho spolužiakmi sa stali napríklad Jiží Bartoška, Pavel Zedníček, Jana Švandová. Po škole Hemánek, Bartoška a Zedníček nastúpili do avantgardného divadla na Strune v Brne. Po sezóne Hemánek opäť odišiel s Bartoškou a Zedníčkom do činoherného štúdia v Ústí nad Labem a čoskoro z tohto divadla urobili kultové divadlo, kam sa hrnuli diváci z celej krajiny. Ale v roku 1976 sa Hemánek vrátil do Prahy a do roku 1990 hral v divadle na Zábradlí. Keď sa táto scéna rozpadla, založil jedno z prvých súkromných divadiel v Českej republike Divadlo bez zábradlia. Nárokovali sme si odkaz divadla na zábradlí, a tak názov Divadlo bez zábradlia bol taký trucujúci, povedal raz. Pred kamerou debutoval v roku 1972 v televíznom filme Uprostred babieho leta v stepi vlak zaskočil. Vo filmoch sa začal objavovať viac koncom 70. rokov, napríklad vo filmoch na pitliackej stope, žena pre troch mužov a smrť stopárov. Zahral si aj v rodinnej komédii Krakonož a lyžiari a v úspešnej rozprávke Hinek Bočan s diablami neexistujú žiadne vtipy. Zahral si aj vo svojich piatich voľne prepojených komédiách Boss, Detez a Ting. Boss Comeback. Boss Let us Go. Na dvore je kôň šéfe. A v tomto hrade straší šéfe. Ocenenia získal aj za svoje výkony získal cenu na MFF v Portugalsku za film Dobré svetlo z roku 1985 v réžii Karel Kachyňa. Bol známy aj z dubingu, jeho hlasom hovoril napríklad Doyle, Martin Shaw z britského seriálu The Professionals. Mimochodom v dabingovom štúdiu sa zoznámil aj so svojou druhou manželkou Hanna, známy hlásateľ a moderátor, ktorý sa na to údajne chodieval pozerať do divadla na zábratlí. Mali spolu troch synov a Hemánek mal z prvého manželstva ďalšie dve céry.